Dobre. Čiže ja to vidím tak. Vidím to tak, že ideme hrajkať sa. Čo je na to, ideme sa zahrať. Pre YouTube fanúšikov máme tu dneska Huaria na streame spoločne s Brandžikom v čete. Máme tu Huaria. Aha, pozri sa, máme fotku. Ale malo by to inak fungovať asi, počkaj. Aha, nie, okej, chápem. Ježiš. Dobre, ideme, skúšame. Kto by tam mohol vyplatiť tu fotky? Vôbec neviem si typnúť, čiže skúsim niekoho z La Ligy. Dáme to. Chat. To vyzerá ako Lemar. Tomás Lemar sa to týka. Ok, nie, to je už moc. Sorry. Skúsime Jonathan Tah. Je z Bundesligy. Nie je to obránca, nie je to midfielder, nie je to goalkeeper, bude to útočník. Midfielder. Nie, bude to záložník, sorry. Ale je z Bundesligy. Vyzerá byť z Lipska. Podľa toho trička. Maxim Choupo-Moting? Neviem, či on hrá v Bundes. Ale prečo vyzerá ako Maxim Choupo-Moting? Chcem odvíziť na mňa, chat. Chcem veľmi rýchlo, tak. Dobre, chceme mohli toto. Kivior. Z Arsenálu. OK, má 24. Obne to nepomohlo. Pedri. Není z La Ligy. A útočník taký. 24 rokov, ty kokos. Sme takého z Parížu, vole. A neviem, kto je v Paríži útočník. Gonzalo Ramos. Není z Ligue 1, ale je to útočník s 9 na čísle. Duško. Duško Vlahovič, ale vidíš to? Brandžik genius. Brandžik je fucking genius. Toto vyzerá ako vôbec neviem kto. Takže skúšame Rafinha. Ty krás, skoro som infarkt. Rodrigo, baby. Bruh. Neymar. Ale Neymar to nemôže byť, super. Dembele. Je to Francúz, 26 ročný. Francúz 26 ročný, má väčšie číslo ako 10 dní z Ligue 1. Nkunku. Nie, bez fotky. Hide foto. Teraz to už nie je ľahké. Dajme, že oni sám Comtity. Francúz, menej ako 30 dní z Ligue 1. A nie je z Ligue 1 vlastne, čo mi trtká, sorry chat. Jaj, skúsime Nkunku znova. Ale je to forward, Nkunku není forward, aha. No není, on je midfielder. Koľko máme pokusov? Aha. Ja viem, sorry. Skúsme niekoho z Premier League. To je v Premier League taký Francúz. Taký. Ty krásom. Francúz Bundes, ty krásom. Skúsime Nkunku, lebo je z Bundes, možno nám to... Aha, není vlastne, ja som... Sorry kokot, ja som fakt kokot, kámo. Sorry chat, ty kokos. Ahoj Akan. Xavi Simons je asi ako midfielder zapísaný, že? To by som... Ale som... Koman?
Vamo, Brandík, dobrá práca. Dosť dobrá práca. Klep, Brandík, veľký klep. Škriňar. Je z League One, je obránca, OK. Fuck. V podstate vôbec nie je dobré. Dobre, Jakan, skoro sa posral. Oni. Ibrahimovič. Srandy. Ibrahima Konate, no. Je sprem, je obránca, má menšie číslo ako 5 a viac rokov ako 24. Nie, sorry. Ruben Dias. Dobre, také dobré videjko. Nikto není lepší Huaria hráč ako ja, vole. Dobre, už som išiel oslovať. Carvajal. Je to tá... Piče. Viac ako 32 rokov. Nacho Fernández. Vamo, chat. Vamo. Starý Nacho 34 ročník do piči. Ideme dál. Aj foto. Ronaldo. Asi tu nebude, že? Ronaldo Araujo. Oj. To bolelo, Konate. Dobre, prem. Nie je to obránca, okej? To vieme. Viac ako 25. Dáme, že Milner. Vlastne 2 Milner. Je to midfielder. Takže dáme, že... Dáme. Bruno Fernández. OK, nepomohlo nám to. Väčšie číslo ako 8, viac rokov ako 29. Nemám vás piči, kámo, ale nedal som Luis Diasa, lebo to bol midfielder, kámo. KDB, čo by to bol? Kevin, že by si uhadol, kámo, to by si bol taký, to by si bol frajer. Dobre, nie. Kokos není zo žiadnych týchto top klubov, ešte skúsime Arsenal. Menej ako 32, viac ako 29. Thomas Partey. Neviem, koľko má Thomas Partey rokov, ale... Nie ani za Arsenal, čo? Ale má 30 rokov. A väčšie číslo ako 17, vole. Jaj. Jednoznačný midfielder, ktorý není v žiadnych... Možno ešte Tottenham. Neviem, kto je Tottenham, 30-ročný midfielder. Joelinton. Piči. Ale je z Newcastle, okej, mám posledný guess. Almiron. Ale Almiron je Angličan. Kámo, není? Je Angličan, tuším. Není? Tak dám na teba. Jakanko nám zachránil kolo. Toto kolo. Loris Karius, baby. Jeden spísi preč, moment, okej. Ty vole. Není z Newcastle. Havertz. Není vlastne sprem, ja som kokot. Openda, vole.
Kde sme, vole? Ja som kvôli veku vedel, že to je Openda, kurňu. To bude najlepšie video na YouTube, kámo.